Ahojte, milí kamaráti Mudrovne, vítame vás opäť, je tu so mnou Robo Merva za vydavateľstvo Torden. Ahojte. Janka Hriňáková za Potatranský kuriér a špeciálny hosť je tu Matúš Alexa, brat za brata. A ideme rovno na tému. Mediálna superhviezda. Áno. Superstar. Tak už neviem, či len celoslovenská, alebo či už aj nie celosvetová, pretože som zachytila v správach nedeľných už, či aké boli, že vraj na teba trestné oznámenie podali, tak ako to je? Tak na organizáciu aj na mňa. No, ale poďme od začiatku, tak jak som vám napísal aj na tej našej internej skupine. Tento výsledok tohto útoku nie je len o mojej osobe, o organizácii Brat za brata, ale je to o Potatranskom kuriéri, o Tordene, o slovanských novinách a o všetkých normálne zmyšľajúcich ľuďoch, hej, na ktorých zaútočili. Zaútočili prečo? Lebo vlastne oni všetkých ľudí posudzujú podľa seba, to, čo by oni robili v prvom rade. Lebo oni šíria tu nenávisť, zlobu a vojenskú propagandu a mašinériu. Kým oni chcú zbierať finančné prostriedky a zbierajú finančné prostriedky na zbrane, my normálni ľudia chceme pomáhať ľuďom, či už potravinami, alebo akoukoľvek pomocou. Už keď si zoberieme, že len pomoc, ako ty napíšeš nejaký článok a ukážeš pravdu, chceš pomôcť tou pravdou, aby ľudia pochopili, o čom je život a o čom je celá táto situácia diania, aby si im otvorila oči a aby mali nie, že kľudnejšie spanie, lebo keď sa dozvedia veľakrát potom možno aj nemajú kľudnejšie. Áno, ale poviem to nie, že kľudnejšie, ale spokojnejšie, lebo vedia sa pripraviť na tú pravdu a situáciu, ktorá je. No, a čo sa týka toho trestného znamenia, no nech si podajú ešte aj na mamu, aj na neviem koho, nech podávajú kľudne trestné oznámenia, lebo ukázali ich falošnosť, klamstvo a všetko to dookola a ukázali, akí sú bohy. O partizánske oddiely a partizánske brigády, ktoré už vznikajú a môžu sa aj na hlavu postaviť po celom Slovensku, sú v prvom rade vymyslené a spravené na to, aby pomáhali ľuďom, dôchodcom, starším, matkám, samoživiteľkám, proste akémukoľvek občanovi Slovenskej republiky v prvom rade v jeho núdzi. Ale ty keby si nevedel, že čo je povstanie, tak tam jeden z nich povedal, že strieľať budete tu po ľuďoch. Hej, veď s tými útočnými makaronami, portfieľovelovými a neviem, s kolienkami. No, že v rámci pomoci tu máme podľa Saskárov protilietadlové makarony, nejakú múku, toaletný papier, strašne veľa, potom tu máme práci gel, to bude asi aj s tým azurítkom, ktorý vyskočí a bude hryzť ľudí. Tá agresivita vojenská, to, čo spomínali Saskári. Potom tu máme niťovky, cestovinky, agresívne kolienka, alebo jaké vybušné kolienka podľa Saskárov. To je všetko tá partizánska pomoc, o ktorej my rozprávame. Ale druhá dôležitá úloha, čo je, a to je aj naša úloha všetkých, ktorí sme aj tu, je vlastne, že tie partizánske oddiely majú ukazovať pravdu. A toho sa oni najviac zľakli, lebo majú partizánske oddiely rozprávať pravdu najmä o histórii, kto boli partizáni, kto bol prvý československý armádny zbor, ale v prvom rade, kto boli naši hrdinovia. To nebol Transformer, Iron Man a neviem kto. Ale my tu máme hrdinov, na ktorých všetci veľmi radi chcú zabudnúť, aby zahubili nás ako národ, ako Slovákov. Písali nám tam niektorí ľudia ešte, že prečo zabudáme na nich, ale ja každému rozprávam, že my v prvom rade musíme prebudiť našich ľudí na Slovensku. A keď si zrobíme poriadok doma, tak budeme pokračovať ďalej a toho oni sa boja. Ale ja chcem týmto slniečkam alebo týmto telesám poďakovať na to. Ja hovorím tak, lebo sa urazili už. Je mi to jedno. Že vlastne oni nám všetkým pomohli. Takže to, čo každý aj mne rozpráva, že stále sa snažím nájsť v tom najhoršom, aspoň štipku toho dobra, tak vlastne my sme našli, lebo nám to pomohlo tak v propagácii zase, že wow. Lebo aj niektorí ľudia nám písali, že to 100% ste dohodnutí so Saskou, že vás takto spropagovala. Takže tak, no ale
táto vďaka a podsta nepatrí, vravím, že moje osobe a organizácii, ale patrí všetkým vám, ktorí ste tu. Ti ďakujeme pekne. Nemáš za čo, pošli love. Love a na zbrane, alebo na čo vám posielať to? Na útočné, počúval si, protilietadlové makaróny, útočné kolienka a rôzne iné zvrhlosti, ktoré sú súčasťou partizánskeho povstania a po prípade aj boja. Lebo, vieš, slovo partizán... Od boja. Slovo partizán v tomto prípade naozaj oni, chudáci, si nevedia ani len preložiť, nie to ešte len vysvetliť. Oni mu nevedia ani pochopiť. No teraz, vieš, keď máš nejaké slovo, ktorému nechápeš, no tak si pod tým začneš predstavovať bubákov, predstavovať čarodejníkov. A možno si začneš predstavovať aj fašistov. A to je presne to, čo povedal, čo povedal práve Matúš. Podľa seba súdim teba. To znamená, že keď som fašistom vnútri, tak si myslím, že každý koná ako fašista. V tej chvíli, ak niekto robí odboj, tak okamžite musí zbrojiť a musí ísť, utekať a byť sa. Lenže im naozaj ide o krk. To už oni vedia, že prehrali, tak sa snažia ešte z toho niečo vyťažiť. Už ani tá Amerika nie je takou Amerikou, aká bola. Už nie je to, čo bola, ale už je to je jedno, to nechajme bokom, lebo práve tá organizácia brat za brata im musí doslova do písmena akože šklbať nervy, aj srdce, aj všetko drásať možno doslova do písmena. Možno ich aj v zádočku škriapka. A stiahovať im bude. Ani zastruhaný kolík im tam nevobcháš. No, ale je to tak. Ale čo som tým v tom závere vlastne povedať, že... Už je záver? Oni sa, nie, akože v tom svojom závere... do núka. No, v svojom závere som chcel povedať, že im naozaj... Oni vedia, že prehrali. A teraz to sú také tie zášklby, aby to nebolo vidno, aby to proste... Aby ľudia nezistili, že to úplne, ale úplne pokašľali, že to už nejde. No tak sa snažia to zastierať, že máme tu brat za brata. Hodiť tú vinu. To je proste taká hybridná vojna, lebo, aby ste rozumeli tomu, že my sme už prešli dávno takouto... Celé Slovensko prešlo za tých posledných 35 rokov takou transformáciou tej demoralizácie a potom deštrukcie. To znamená, že my sme už rozložení a teraz väčšina národa nevie vnímať pravdu. Veľmi komplikované v ľuďoch prebudiť to vnímanie pravdy. To znamená, oni teraz povedia trestné oznámenie, lebo to sú partizáni a vysvetlia to, že idú zbrojiť a idú tu teraz robiť niečo. Tak tí ľudia v hrôze, doslova v panike, pre Boha živého, čo to tu len robia. A potom príde Matúš a ukáže, že to sú protilietadlové makaróny a rôzne útočné kolienka a toto je tá pomoc. Prací prášok, toaletný papier a všetko ostatné. A oni možno len závidia, že ten toaletný by potrebovali oni, lebo to, čo teraz sa deje, naozaj budú potrebovať veľa toaletného papiera a oni ho už nemajú. Ale len zakončím to. A v tejto svojej panike potrebujú nájsť viníka, otočí tú svoju pravdu, respektíve to klamstvo a hodí to na niečo zástupné. To sú zástupné problémy. Vy ste sa náramne hodili do ich zástupného problému, akurát reakcia bola pre nich nepríjemná, lebo zrazu sa ukázala pravda a aj bežný človek videl, o čo ide. Tak. A teraz oni zostávajú tí klamári. A to už nezotrú za seba. Sú takí chudáci, zahambení. Tak čo teraz s tým? Dáme si delky. Dneska ide. Ja som včera, keď som tak listoval a tak ďalej, tak som si odfotil jeden citát a to je, že... Dalaj Lámu. Áno, presne tak. Keď sa pýtali Dalaj Lámu, čo ho na ľudstve najviac prekvapuje, tak odpovedal. Ľudia. Pretože obetujú zdravie, aby zarobili peniaze. Potom obetujú peniaze, aby znova získali zdravie. Potom sa tak znepokojujú budúcnosťou, že si neužívajú prítomnosť. A tak nežijú ani v prítomnosti, ani v budúcnosti. A žijú tak, ako by nikdy nemali zomrieť. A potom zomru bez toho, aby predtým žili. A tí, čo nemajú minulosť, nemajú ani budúcnosť. Čiže tí, čo si nespomenú na svojich predkov, tak ani budúcnosť pre nich nie je ružová asi.
Bolo už veľakrát povedané, že národ, ktorý zabudne na svoju minulosť, tak si nezaslúži budúcnosť. A je to bohužiaľ tak. Teraz čelíme tomu, že to, čo ako aj Robko povedal, že desiatky rokov tu niekto buduje na to, aby zahubil daný národ, lebo lepšie sa mu bude spájať národ Transformerov, Ironmanov a neviem čoho, ktorí vznikli len teraz a sú to fiktívne postavičky, ako keď máte bojovať s tým, že niekto si váži tú svoju vlastne zem a tú svoju kultúru a tých hrdinov, ktorých má. Hej, ja keď som sa snažil pochopiť, že čo oni tu všetko chcú zničiť, tak vlastne aj tá idea brat za brata, ktorá je o tej pamiatke, to už je jedno, či sa budeme baviť o prvej svetovej, druhej svetovej, o armádnom zbore, o Janošikovi, to je jedno okom, ale je to súčasť našej histórie. Bola aj taká. Niekto ma obviňuje, že som komunista, čo ja komunista som nikdy nebol. Ale to je jedno. Ja nejdem velebiť ani komunizmus, ani nejdem ho dehonestovať, ale bola to súčasť našej histórie. Bola. Tak prečo to ideme prevrácať? Hej? Ale keď my zabudneme na každý jeden ten fakt toho našho života, ktorý je a krok, ktorý bol, to tak je ako aj pri dospievaní. Stali sa dobré veci, stali sa zlé veci, spravil som chybu, ale som sa ponaučil. A ja si myslím, že toto by malo byť aplikované aj v národe. No a oni čo? Oni celé to chcú zmazať, dať nám nových hrdinov a tým pádom, keď ja neviem, príklad poviem, že rozhodnú sa zajtra zmeníme Slovensko, že už nebude existovať a už bude názov iba Európska únia. To nejdem dehonestovať, áno. Nejdem dehonestovať Európsku úniu, ona sa sama zdehonestovala. Hej? Ale takto to spravia a je vybavené. Je po národe. Ja sa chcem len opýtať, že čím sa tak mohol previniť brat za brata? Teraz by som sa vedieť tú vínu. Ja by som povedala, že brat za brata je úplne mimo konceptu názov. Lebo oni rozbijajú rodinu, takú tradičnú. To brat áno, za brata, to je strašne rodinné. Ale čím sa previnili? Lebo ako, snažím sa tak akože v histórii dať, že sú to motorkári, ktorí robia jazdu po pamätníkoch, že robia jazdu, ktorá je naozaj bratská. Pamätajú, to je nebezpečné. A že chodia napríklad ten Kalmus, ktorý tu naozaj že devastuje, jeho oslavujú ako umelca, naproti tomu tí, ktorí dávajú po ňom dokopy tie pamätníky, opravujú a naozaj zachraňujú, tak oni sú hodní trestného znamenia. Tak áno, keď bude sedieť ten Kalmus, tak konečne to bude už naozaj ako poriadok a vtedy budú ocenení brat za brata. Vy máte chodiť nahý na motorkách, veď Kalmus toto robí. A ty predstavil som si niečo teraz, ale to nemôžem. Ty vo vetrovke tu vysielaš, tak bežne. Dnes si dal vetrovku dole. A začínaš sa zlepšovať. Ale to sa chcem opýtať, že čím sa tak previnil brat za brata? Že ste robili nejakú zbierku, niekomu pomohli? Ale veď čo také hrozné ste urobili? Lebo vedia to vôbec oni, ale počkaj, vedia vôbec oni, čo robí brat za brata? Čo je to za organizácia? To by sa trebalo opýtať kolika útočného. No. Že kam ty mierí a co chce robiť ďalej. Húšnica Mária. Hej. A proste ty chceli, vieš, lebo a prečo ich voláš telesa? No, lebo teleso nemá srdce. Teleso ponorené do kvapaliny je nadnášané silou. Pekne som to tam napísal. Však si rovnajúce osaď. Nie, ale počuj, teleso nemá srdce. Ich to uráža, ale keď oni hovoria o dezolatoch, opiciach, neviem akých všelijakých. Ale tým ich akože dehumanizuješ. Toto bol ich oni majú výčitka. Oni majú srdcia. Však toto hovorí, že nemajú srdce. No lebo teleso nemá srdce. A teleso nemá ani cit. A ty, keď nemáš srdce, nemáš cit, nemáš tie základné vlastnosti človeka, ako môžeš rozumieť svojmu národu? Rozumieš jedinej jednej veci a to je mamon a to je celé. No však aj Čaputová teda, ona hovorila, že ona je tu prezidentkou nejakej krajiny, ktorej nerozumie. Takže ani oni asi to ale ona chcela, aby sa ľudia nebali umierať, vieš, to bolo zase iné. Ale tu hovorí o tom, že sú to naozaj bezcitní ľudia. Bezcitní ľudia, ktorí nemajú v sebe štipku v ľudnosti, to znamená ani tej lásky. A oni jediné, čo vedia, je počúvať. Doslova do písmena, to je taká otrocká duša. Oni chcú byť kolonizovaní a oni majú svojich pánov, ktorí im povedia, a teraz musíš slúžiť. A oni chcú slúžiť, lebo oni nevedia, čo by robili sami. A zrazu sa niekto nájde, kto povie, ale my sa budeme postarať sami o seba aj bez vás.
Kristova noha. Komu budeme teraz vládnuť? Ako nám tu nejaký pán povedal, že toto treba kolonizovať, my sa tak všemožne snažíme a potom nejaký Alexa s bratmi zrazu povie, že ale nás kolonizovať nebudete, vážení, lebo my sa vieme postarať sami o seba bez vás. Vieš, nečakali sme, že sa takto obujú do toho, ale super, ďakujeme, lebo vlastne prebudili slovenský národ. A keď som pozrel, koľko ľudí poslalo tie prihlášky a žiadosti na tie maily, tak my sme tam zverejnili maily, že sme rozdelili Slovensko, východ, západ, stred a sa hlásia. A je to neskutočné a je to tak krásne, že zober si, že okrem tej potravinovej pomoci, ktorú už dnes máme a od budúceho týždňa sa začne distribuovať, lebo tiež to nie je také jednoduché skoordinovať všetko aj v rámci dopravy, ale už máme ponuku elektrospotrebičov pre rodiny, čo sa prihlásila firma, ktorá to bude dávať. Nebudem menovať, lebo zase bude napadnutá kolíkom útočným a podobným. Hej. A neskutočne to je nádherné. Firmy, veľké firmy, to nebudeme rozprávať, že malé, ale takisto, čo chcú prispievať a pomôcť. Dopravné spoločnosti, ktoré chcú pomôcť s distribúciou, proste nádherné, ako tá ich zloba spojila Slovákov. To nespojila brat za brata, ale spojila Slovákov. A toto je ten nádherný výsledok toho celého. A oni ani nečakali zase, že ako dobre urobili. No, ja len ti poviem, že príkaz znel jasne, nesmí projieť za žiadnou cenu. A vieš prečo? Koľko vy ste vyzbierali podpisov na tú vašu petíciu proti ruským sankciám? Teraz tam, ja neviem, vyše 400 000. Vieš, aká to je hrozná sila? Toľko oni nezískajú v živote nikdy. Oni nezískajú ani 40 000, nie to, že 400. Brat za brata je v tej chvíli naozaj hrozbou pre tých kolonialistov, ktorí tu potrebujú Slovensko poslušné, máme plniť protiruské sankcie a nemá sa tu niekto ozývať a nebodaj burcovať národ na zastavenie takýchto nezmyselných krokov, ktoré nám ubližujú. Minule sme o tom rozprávali. Áno. Pomáha to Rusku. Nám to ubližuje. No však vás Nikolsonová označila za červené mravce, že tu beháte po Slovensku. To som ešte nepočul. Nie? Ale nemám postavu na mravca. Ale akože zbytočne to budeme citovať úplne akože nepodstatných ľudí, ktorí vôbec nič neznamenajú v tejto spoločnosti. Jasne. To si povedzme rovno. To je pravda. A v tej chvíli vôbec nestojí za reč spomínať niekoho ako tieto hlúpania a podobne. Tieto telesa, hej? A to už ani nie sú telesa, vieš, to je už úplne mimo všetkého. Takže ja beriem aj to označenie telesa a hlavne viem, prečo sa tak deje, lebo v momente, keď ste v decembri prišli s tým, že koľko podpisov máte pod petíciu, tak som si povedal, že nebude trvať ani mesiac. No trvalo to mesiac a príde útok. A prišiel útok. A teraz som čakal, aká bude reakcia spoločnosti. Hej? Lebo ešte poviem rovno, pred 5 rokmi by sa spoločnosť zomkla. Povedali by si, to je hrozba, lebo to je ruská hrozba. Ale dnes už vidia, že žiadna ruská hrozba neexistuje. Že žiadne červené mravce tu nebehajú. Že v podstate to, čo je hrozba, dnes stojí na námestiach a majdanizuje Slovensko. Ale o tom si povieme samostatnej téme. Tak. To znamená, že tá hrozba, to už ľudia vidia. Im to už nevychádza, oni už prehrali. A toto je také posledné kvílenie týchto telies. Ja preto som ich aj vyzval. Vyzval som ich verejne. Tamto viem, že dosah toho videa bol okolo, len čo sa týka na Slovensku, okolo 2,5 milióna ľudí. A vyzval som ich verejne na debatu. Ale nie politickú, ale národnú. Že chcem sa s nimi rozprávať nie ako politik, lebo ja politik nie som, ale chcem sa s nimi rozprávať o tom, kam chcú, aby smerovalo Slovensko, a kam má smerovať rodina. No, odpovede som sa nedočkal. Pri tom, čo som videl ľudí, tak minimálne nejakých tam 18-19 tisíc ľudí im to naschvál dávalo do komentárov, čo je neskutočné množstvo. Samozrejme, samostatne blokovali tých ľudí, ale nevadí. Aj touto formou, keď sme tu, tak ja ich vyzývam, že môžeme ísť aj všetci 3, 4 a veľmi radi, nebudeme nebaviť sa na politickú, mňa to nezaujíma, ale národnú. A teraz si predstav, akože vážne si predstav, normálne, regulérne, obuvník Gröling sa postaví do nejakej diskusie. Čo bude rozprávať? Tak to, že je kaderník, ale je to obuvník. Ale podľa jeho účesu neviem, či by som
Kolíková, o čom sa ona bude baviť? O čom? O Ako do dnešného dňa je zodpovedná za smrť generála Lučanského. To si povedzme rovno. Práve. Ja netvrdím, že ona ho zabila, Že ona sa vôbec vyjadruje. ale pod jej ministrovaním došlo k vážnym úrazom, ktoré utrpel generál Lučanský a nakoniec k jeho smrti. Áno. Do dnešného dňa za to nevyvodila v sebe zodpovednosť. A mala by. Ako nemala, musí. Takýto človek nemá čo v spoločnosti vôbec zastávať, ona nemá mať priestor. Ano. Potom tam bol nejaký Dostál, pokiaľ si dobre pamätám, či kto to tam bol, ja neviem. Hej. Viem, že boli traja a potom sa tam pripol štvrtý. Ktorý je v podstate permanentný parazit tejto spoločnosti, lebo on nerobil v živote nič iné, iba poslanca. V živote neurobil pre túto krajinu neurobil vôbec nič. Regulérne nemá za sebou žiaden výkon, ani ten politický, že by niečo pre túto krajinu urobil. Je to len nástroj tých kolonistov, ktorý tu slúži v ich prospech, aby tu šíril tie ich zvrhlosti a zverstvá. Lži. A potom tam bol taký nejaký neborák. Neviem, kto bol štvrtý Taký vôbec. nejaký mladý neborák, ktorý tu prišiel s tým, že už to ani nepamätám presne, ale táral tam také, že 2 na 3. No vyzýval, mne to prišlo nejaký príslušník policie alebo niečo také. Niečo také, no. A on vyzýval našich členov niektorých, ktorí sú bývali príslušníci či už policajného zboru alebo armády. A že v dobrom posledný krát ich vyzýva, tak pozor. že, áno, ty stará teta, že ich vyzýva, aby si dali dole bundy naše a aby odišli. Lebo aj s tými bundami už... Len, vieš, toto už je, nech si každý povie čo, ale verejné vyhražanie. Hej. A také nech si on robí doma, ja neviem na koho, na skriňu, hej, nie podľa toho, koho ako špecifikuje, vieš. Takže možno, že skriňa ale hovorím, že doma zaleze pod koberec a môže robiť alebo váza, vázička, kolíček. No proste to bol súhrn neskutočných nezmyslov. To bol taký generátor náhodných slov naozaj. No ale podali trestné oznámenie a to je dôležité pre Ja sa teším, vieš, ja fakt sa teším na to, keby ma zavolali na konfrontáciu. Ja som sa aj, nie že vyhradil, ale som proste dal vyjadrenie k tomu, že určite generálny prokurátor, pán Žilinka má určite iné veci na starosti, jak riešiť tu makaróny a tak ďalej. Ale aby náhodou nejaký dojatý Hons. Hej, ale ja, vieš, ja som sa postavil k tomu tak. Veľmi rád prídem na konfrontáciu si toto vysvetliť pred orgánmi činnými v trestnom konaní. Hej. A ja to poviem tak, aj keby ma odsudili, tak budem asi prvý človek na svete, ktorý bude odsudený za humanitárnu pomoc. A už myslím, že aj Tibor Rostas bol tiež tak nejako... Za humanitárnu pomoc? Hej, však on tiež chodil, veď on chodil pomáhať Ukrajincom už dávno, v tom 2014, keď... No zober si, že my posielame humanitárnu pomoc a riešime tiež veď od 2014. No. Ale aj keď podľa týchto, hej, telies, konflikt začal 2 roky dozadu, či 3, podľa nich, hej, vtedy prišli starostovia za nami, že či tiež nevieme pomôcť ľuďom na Ukrajine. Ja vravím, viete, nemáme problém, nerozdeľujeme, ale proste spájame. My sme vtedy posielali celý kamión cestovín, múky, olej, sladkosti a o tom je ticho. Možno, že bombardovali s tými kolienkami. A ináč v roku 2017 na tunajšom súde na Slovensku sa jednal prípad, nejaká rodina ukrajinská utekala, ale hovoriaca po rusky, utekala na Slovensko pred nebezpečenstvom, lebo im hrozili zavraždením. A píše sa to, je o tom jasný dôkaz, pretože je to na súde, je tam o tom rozsudok. To znamená, že nemôže nejaká pani Kolíková hovoriť, že o tom nevie. Že oni si myslia, že to vzniklo len v roku 2022, pretože v 2017 ten prípad sa objavil na Slovensku. Čiže skutočnosti sú, len treba ich odhaliť a ukázať. Áno, veď teraz, vieš, zober si ďalšie odhalenie, čo je. Včera tam vyšiel nejaký článok, už to všetky začínajú zase preberať.
Tam je útok zase akože na moju osobu, že ja som sa vyjadril, teraz zvažujú ďalšie trestné oznámenie a za to, že čo som povedal v Košiciach a na vyjadrenie na poslancov v Košiciach. Jednalo sa o tom, že oni v rámci zastupiteľstva dali návrh na odstránenie, premiestnenie, takto najprv na odstránenie symbolov komunizmu, nie že symbolov druhej svetovej vojny a víťazstva, ale oni to takto nazývajú, symbolov komunizmu, a odstránenie alebo premiestnenie pamätníka Červenej armády, ktoré je v Košiciach. Moje vyjadrenie znelo takto, že ja som sa ich spýtal verejne, že či by im bolo príjemné, že ja ako osoba sa rozhodnem zničiť hrob ich otca alebo ich predkov a ho zničím. No a oni samozrejme teraz čo? Vystrelili z kontextu, Alexa ide ničiť niečí hrob. Hej, niečí hrob. Super, lebo oni sú fakt v tomto tak tupí, že my si veci samozrejme zalohujeme aj videá, dajú sa dohľadať. Takže oni, keď zase podajú trestné oznámenie, ďakujem, lebo zase budeme mať príjem do kasy, lebo viem, že do 3, 4, 5 rokov vyhrám a vysúdim peniaze. Takže nech sa páči, super, zdvihnete mi môj životný štandard, ale nie, že môj životný štandard, ale pomôžete ľuďom, lebo my sme všetci... Ale nech sú oni zodpovední za to, nie my sa budeme skladať na teba. Počkaj, ale som chcel toto povedať, že my sme sa dohodli medzi sebou, že aj tie peniaze, ktoré sa vysúdia, všetky pôjdu na pomoc ľuďom tu na Slovensku, ktorí to potrebujú. Jasné, ale veď ja hovorím, aby boli zodpovední tí, ktorí to robia. No, lenže, to je to, čo sme sa aj minule bavili, nefunguje tu trestnoprávna zodpovednosť politikov a čo? Však práve. Za ich vyjadrenia, čo? Veď tento zase sa škrabal po plote. Myslíš Matoviča? No. A pritom, keď si veľmi dobre... ktorého meno sa nevyslovuje. No. Ale teraz, keď si veľmi dobre pamätám, čo oni uzakonili a schválili aj v parlamente, napravte ma, keď budem rozprávať, ale že 10 metrov alebo koľko sa nemôžeš bližšie priblížiť. Ale vieš čo? Jeho zvesili z plota nejakí mestskí policajti a urobili z toho len priestupok a niektorí ľudia za takéto podobné vytržnosti boli v base. Čiže aký je tu meter? No lebo tam bola nejaká novela zákona alebo niečo také, že proste ty nemôžeš ísť. 10 metrov kde? No pred príkladom prezidentský palác, nemôžeš sa škrabať po plote a tak ďalej. Len on je poslanec, on má ešte tú poslaneckú imunitu v tejto časti? Nie. Na vonkajších prístoroch nie. Nie? Nie. Tá platí iba keď je v parlamente. Ale už ako to vyzerá, že bývalý premiér tejto republiky visí na plote s pamperskami. No tak ale určite už vieme, že nemá strach zvyšok. Videla som aj takú fotku, ako visí. Ako sa volá to zviera, čo visí za vtáka? Celý čas hovorím o tom, že v podstate nikdy sme tu nemali demokraciu. Akože to, čo tu sa hrá na demokraciu, nie. Oni majú plné ústa demokracie a neviem čo všetkého a toto je všetko nedemokratické. Ale pre demokraciu je to najdôležitejšie dobre informovaný volič. Lebo keď zle informovaný volič robí svoje rozhodnutia, tak ich robí zle a tie rozhodnutia vedú ku katastrofálnym výsledkom. A ten jeden katastrofálny výsledok bol výsledok volieb v 2020. To sa pýtaš, ako môže jeden premiér liesť na bránu? Ano. Ako môže jedna opica sa stať premiérom? A to je vina médií. Áno. To je vina aj Ficových bývalých vlád. Toto, v akej spoločnosti sa dnes nachádzame, je vina všetkých tých ľudí a všetkých tých novinárov, ktorí tam dnes sedia a všetci ukazujú na niekoho prstom. Ale konečne našli niekoho, kto za to nenesie zodpovednosť. Ale mohol by. Ale má úplne super značku brat za brata. Makarony. A má útočné to je protilietadlové makarony. A robí partizánske bunky. Máme viníka. A teraz im to zase nevyšlo. Ale v tých médiách sa nedozvieš tu naozaj pravdu. Nie. Tak toto nezaplatil pán Soros. Jak to ukončíme? Tak ukonč to ty nejakými makarónmi. Ja by som im normálne odkázal, že proste akože
Urobte si, takisto podajte si žiadosť, prihlášku do Brat za brata. Naozaj skúste sa vcítiť do pozície Slováka, skúste sa vcítiť do pozície človeka, ktorý by mal predstavovať člena tohto národa, občana tohto štátu, lebo vy nimi nie ste ani len členom národa, ani občania. Ste len úplne akože stratené telesa, doslova do písmena, úplne stratené telesa v tomto priestore, v tomto vesmíre, v tomto svete. Staňte sa členmi a uvidíte v priebehu niekoľkých týždňov, čo to všetko obnáša. To nie sú varené protilietadlové makarony. To je kopec roboty, ktorú za tým treba urobiť. To je kopec pomoci, ktorú treba odovzdať. To je kopec lásky, ktorú treba zdieľať. Kopec solidarity, ktorú vy ani len netušíte, čo to je. A to je na tomto najhoršie, že títo ľudia idú moralizovať, ktorí nemajú predstavu o tom, čo sa tu vlastne deje. Ako bežný človek žije. A bežný človek to nerobí za tie peniaze spoza nejakých Ja hraníc. som pochopil jednu vec, prečo Sulík išiel radšej variť. No. Lebo rád Vieš si predstaviť s touto bandou. Hej, väčší význam má uvariť nejakú tú Myslím večeru, si, jak že on počúvať to tieto vyhodnotil listy. veľmi dobre. To je proste. Dobre, ja by som to chcel len tak ukončiť. Slavko, verím, že Slovanské noviny tam uverejnia. Máme 3 mailovky, ktoré sú rozdelené východ, západ, stred. Keď chcete vy poskytnúť nejakú pomoc, alebo sa chcete zapojiť, alebo potrebujete pomoc, treba napísať tak, ako sú rozdelené na tie mailovky. Naši ľudia to majú na starosti. 2-krát do mesiaca budú vlastne chodiť auta a roznášať túto humanitárnu pomoc po celom Slovensku. Vravím, nie je to už len o potravinách, ale už je to aj o tých elektrospotrebičoch a tak ďalej. Takže tak a hlavu hore, bojujeme ďalej a nech sa darí partizánskym oddelom. Áno, a kto má záujem, tak nech to prezdieľa, aby to posunul ďalej tieto informácie, lebo je možno potrebné, aby sa to dozvedel aj niekto iný. Ďakujeme. Ďakujeme. Ahojte. Dovidenia.